Čaute vojaci a vojačky, dneska si zahráme Enlisted. Či dobre som to prečítal? Hej, Enlisted. Takže dáme štart. Vybral som si americký tým vojakov. Máme mapu nejakej pláže. Dobre. Vyberám si tohoto. Spávneme sa sem. A vlastne je to tak, že my musíme obsadiť diela. Dobre, ideme. Len je to moja prvá hra, takže budeme hrať celkom zle. Dobre, už sme tu. Toto je lepšie než Call of Duty, kámo. Dobre, pohode. Oni tu majú plameňomet. Hodím granát. Ježiš. To som nejako zle hodil. Už som tu. Nie, ja nemám naboj. Zomri. Nie, ja horím. Plamene. Ježiš. Dávam si medic. Ľudia, už môžeme obsadiť druhé dielo. Ideme na to. Oni majú tank! Ježiši. Aha, som dostal hlavu. Tak. To ale nevadí. A zabudol som povedať, že tie týmy máme rozdelené a majú levely. Takže keď jeden tým hráš veľmi dobre a veľmi dlho, tak vlastne sa ti to bude postupne levelovať. Dáme. Ja som úplne kámo levák Bob. Zabil som ho? Nie, on nevie. Oni majú strašne dobrú mušku. Ja musím ísť bližšie, možno, že tá zbraň tam nedočiahne. Akože ten bullet dodol. Skovám sa tuto za strom. No tak neskovám. Nechce sa mi. Tam hore. Ja som ho zabil! Let's go. Som úplne v tej hre špadný, ale nevadí. A sme tu za tedy iba dvaja, tak prečí. Kamo, ja som úplne super. Som tu. Ja som úplne hacker, volaj ma pán Lil. Au. Jaj, tam ich bolo tak veľa. Dobre, vojačikovia moji. Ja sa tuto schovám.
Ja to hádžem úplne špatne. A ja to musím povedať. Tam je hlava. Dostávajú. Ja som práva vojenská hviezda. Hlavu dostávajú všetci. Lebo ja som tu z nich najlepší. Ja som úplne ľavý. Čo to s tou lopatkou či kladivom behlo? To musíme obsadiť, halo, teammatey, kamenzi. Dobre. Musíme na toto rozbité. Dostal? Mám nejaký dobrý spot. Oni tu vedia vôbec o mne? Aha, vedia. Vedia už moc. Jak to bol mám? Au. Aha. Tak. Ja sa asi v tejto hre ani nepohnem. Dobre, čaute ľudia, toto video bude rozdelené na 2 karty. Čaute, majte sa dobre a moje videjka pozerajte.